Vypluj. 3, 2, 1. Ja nemusíš hovoriť dvakrát. A sme ready. Áno, meškám. Si zo mňa všetci robia srandu. Moje opálenie ma sklamalo a mením sa na kravu tiež. Bankrnač. No a Dominik má tiež zvýšenú. Ty máš 37 padov, si teplý? Áno. Ja som z vás najmenej teplá. 38,5. Nemôžeš na to, že takéto fotiť do Bystrica. Bude dokonalá. Zatiaľ vyhrávame, hej. Dobre. Keď budeš prehrávať, máš padáka. Ja vám ukážem. Ty! Ja napotrebujem dymostroj, ja som dymostroj. Vieš, že ti robí Dominika s nožnicami okolo tváre a ty sa metáš? Mám púd na ten zámok. Toto je. Čo sa tu sa holia pazuchy? Ale to je šéfová, ja nemôžem viac. Ešte to escape room. My sme si vybrali také ubytko, že my tu vládame hodinu namiesto afterky. Píšem. Nepíšeš, ty prídeš. Ideme na afterku.